Eriku, gratuluju. Dneska jsi byl velmi produktivní a vedlo to mimo jiné tvůj výkon vítězství 5-1. A bylo to jednodušší, než jsi čekal před zápasem? Určitě, tak před zápasem bychom byli asi rádi aj za 1-0, ale věděli jsme, že chceme bodovat za 3 body. A určitě to, že jsme to zvládli takto 5-1, je úplně super. Ale potvrdzuje se to, co si stále hovoríme, že jsme prostě jsme jeden tým, ťaháme všetci za jeden povraz a tu sú tie výsledky. Len treba stále napredovať a nie, že sa teraz nejak uspokojíme, ale stále treba s pokorou pristupovať ku každému tréningu a zápasu a ja verím aj všetci, čo sme tu, veríme tomu, že nám to prinese to ovocie, o čom asi každý tu túži a sní. Měli jsme dneska docela výrazný absence, myslím si, ne jako, že by jich bylo hodně, ale výrazný jména nám chyběly. Bylo to tak, že jsme se semknuli, že prostě jsme ukázali vlastně to, že ten tým také dokáže držet pohromadě? Jo, určitě. Tu jsme mohli vidět, že naozaj nie, že každý je nahraditelný, ale povedal bych to skôr tak, že pri tých dvoch, si dovolím tvrdiť, stavebných pilierov našich, či už je to Radič alebo Dvořka, aby som na někoho nezabudol, ale títo dva ma napadli hneď prvý, tak je to veľmi ťažké týchto nahradiť, ale myslím, že dnes sme to zvládli práve ako tým. A všetci sme makali od prvej minuty až po tú poslednú a skončilo to 5-1. No. Ty sa asi cítil dobře, protože hnedka před tím prvním krásným golem si měl velkou šanci po rohu, že jo, hlavičkovou. A hlavičkovou asi tam těsně vedle, myslím. A potom vlastně si to trefil asi úplně ideálně, ne? Já si popravdě jsem trošku zaskočil, že já si fakt nepamätám ty situaci a teraz mi něco hovorili, fakt si to nepamätám, ale je to možné, že tam po tom rohu jsem se tam dvakrát, alebo myslím dokonce až 4krát dostal k hlavičke, len to bylo nepresné. A pri tom gole, tam super, myslím, že Souky vystupil s tou ich šeskou. Vlastně tam byl super pressing, kde jsme to získali, já jsem si to posunul a viděl jsem, že brankár je trošku vystúpený z tej brány, tak som skúsil to vystrelil, jak sa hovorí, zavrieť oči, dal som to obalovačku a padlo to tam, bol z toho krásny gol, takže tak. Takový asi nejkrásnejší, co si dal za Hradec, ne? No tak zase tak moc ich nebolo, to si povedme na rovinu, ale áno, určite to je zatiaľ asi najkrajší gol. A druhý si vybojoval na obrane soupeře? Jo, druhý tam s Jirkom sme to, myslím, dobre zdvojili toho hráča, ktorý tam dostal od golmana prihrávku, takú celkom nebezpečnú. Tento podľa mňa zle vyriešil, že tam to chcel medzi nás si nejak preberať a Jirko tam vyvinul super tlak a nejak my sme mu to vypichli a vlastne tam som už nemal čo riešiť, tak som iba zavrel oči a buchol som to na hlavu brankára a vlastne nejak to tam prepadlo. Byl to souboj prvního s třetím, trošku sme si tým pomohli vlastne na čele tabulky. Jak sa ti na ní kouká? Kouká sa mi na ní veľmi dobre. Tak určite sme vedeli, o čo sa hrá a každý sme chceli trošku odskočiť, keďže takýchto matchbolov sme mali v predchádzajúcej sezóne celkom dosť a nikdy sme to nevedeli nejak uchopiť. Takže určite sme radi, že sa nám to podarilo trošku sa oddialiť od tých našich protivníkov, keďže zakopla aj tá Žižkov, teraz to Ústí, ktoré je vlastne tretie. Takže je to určite z tohto pohľadu super a na tú tabuľku sa veľmi dobre pozerá.